Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ že sa zase budeme ospravedlňovať na úvod. Ano, zase ale... som ti odkýval nejakú kapitálnu sprostosť. A tak kapitálna sprostosť, to je asi trochu nadnesené označenie. Pomýlil som sa v dátume, sluboval som diváčkam a poslucháčkam, že nás o týždeň, teda dnes, čaká politické bahno, pretože sa v útorok, to znamená ten posledný útorok, začne parlamentná schôdza. Zmýlil som sa, už proste to nesledujem tak dôsledne a pozorne. Parlamentná schôdza sa bohužiaľ začína až ten ďalší útorok 2. mája, takže budeme si musieť ešte vystačiť s tým, čo sa dialo mimo parlamentnej pôdy. Tak, tak zmetok v kalendári je u mňa skôr normálna každodenná záležitosť, že za to sa už ospravedlňujem tak často, že už sa niekedy ani nemusím ľuďom, je jasné, že som si pomýlil dní, mesiace a podobne. Napríklad na pondelok, keďže som netušil, že je 1. maj, aj keby som tušil, že je 1. vôbec by mi nedošlo, že to je nejaký voľný deň, som si objednal remeselníka, ktorý mi to navyše odkýval a povedal mi do telefónu, že tak ja to teda nejak vymyslím a prídem a nepovedal mi, že halo, idiot, je to voľný deň, chcem byť s rodinou alebo niečo podobné. Počúva, je to naozaj remeselník, lebo podľa mňa slušný slovenský remeselník by ti buď vynadal, v tom lepšom prípade by to len uh, viac alebo menej slušne odmietol. Aby som upresnil, je to umelec, ktorý zároveň sa neštiti aj toho, že urobi normálne poctivé remeslo? Je umelec, tým, tým by sa to vysvetľovalo, lebo remeselník má trochu iné, ako by som to povedal, hmotné záujmy a spôsoby, ako tieto hmotné záujmy naplňať, čo je úplne v poriadku samozrejme. Ja od istého veku viem, prečo má remeslo zlaté dno majú na to sveté právo a tešíme sa. Pozdravujem týmto všetkých inštalatérov, opravárov a pracovníkov v podobnom sektore služieb. Je to jeden tak skvelý človek, s ktorým by si aj kávu kedykoľvek pomiešal, tým viac sa hambím, že som mu pokazil dlhý víkend, ale už sa stalo, pretože to, čo mi príde urobiť, on na to potom nadvezujú iné veci, ktoré už prídu urobiť tí tradiční remeselníci so zlatým dnom a už to sa presunúť nedá. Čiže ja som to kompletne, ale teda kalendár, dátumy, to naozaj, ja sa už za to niekedy ani neospravedlňujem, lebo všetci vedia, že moje stredné meno je chaos. Čiže som ti to odkýval jasné, ja netuším, ako vyzerá. Čiže vý, je to najmä tvoja vina. kalendár, veď nájdem to v novinách, keď sa to deje, teda nájdem to na internetoch, keď sa to deje a potom na to reagujem. Ale už keď sme pri tom remesle, veď aj politika by mohla byť e, remeslo. A u nás sa ešte navyše politici tvária, že oni sú tá nástavba, že oni to robia ako umenie. E, ako umenie absurdného a nemožného. Alebo... To neviem, či sa takto tvária. Mali sme kedysi politikov, ktorí to považovali za remeslo. Potom sa objavili noví, ktorí im povedali... Umelci. Dadaisti napríklad... To áno, len, že to tak robia, to nespochybňujem, akurát sa tvária, on, oni sa nehlásia k tomu dadaizmu. Hej? Oni tomu hovoria mm, úprimnosť alebo zo srdca, na nič sa nehráme a, a tým pádom môžeme byť v plnej miere takí infantilní vandráci, ako sme. Ale minulý týždeň, možno, že už môžeme teda načať do... Prvej chcel som spravy. premostiť. Ja, ty si chcel premostiť, tak mali sme tento raz aspoň nie v piatok, v čase, keď sme sa rozprávali, bolo to v sobotu, mala strana Sloboda a Solidarita Kongres. Chcel som ich hneď na začiatku vlastne trochu pochváliť, lebo oni sú na Slovensku strana pri všetkých výhradách, ktoré k nej mám ja a tie ešte oveľa viac. Je to strana, ktorá ešte trochu pripomína nejaké politické remeslo, alebo sa to aspoň snažia. mali cechovú schôdzu. Áno, mali Volili lus. si nového cechmajstra. Volili si okrem iného nového cechmajstra a tak celkovo nám dávali najavo, akým spôsobom sa nás budú snažiť oslovovať pred ďalšími voľbami. Voľba nového cechmajstra nedopadla veľkým prekvapením, to znamená, vo funkcii sa udržal opäť Richard Sulík, tvrdom súboji so svojimi dvoma nebezpečnými vyzývateľmi. Vieš čo, toto ani, ne neviem čo k tomu povedať. To jeden bol... z nich sa neprehrízol ani do predsedníctva, hoci kandidoval aj tam, ten, ten, ktorý mal 9 hlasov a ktorého meno, ja som mu ospravedlňujem, že som nemal ambíciu si ho zapamätať. Toto si mi zobral z úst, lebo... Hneď som chcel povedať, že, že tomuto zápasu sa paradoxne asi tu nebudeme ani príliš venovať, hoci no, no, by to no. malo byť najzaujímavejšia téma. OK, tak ta, <laughs> ja k tomu dopoviem, že, že, že preto by som <clears throat> povedal, kým si nevyjadril odpor, že, že sa tomu netreba ani príliš venovať, lebo o, o tom najviac vypovedá to, že tie mená nikoho poprvé nezaujali, nikto nemal ambíciu z ich zapamätať, dnes ich nevieme ani jeden z nás povedať. Pán a, Pán 9 ani, hlasov si budeme pamätať už navždy. A ani jeden z nás to ani nepovažuje príliš za nedostatok. Čiže, no, vôbec tomu príliš nerozumie. Možno pri nejakej inej voľbe, keby aspoň... Ja, keď teraz do toho môžem vstúpiť, ja to paradoxne čítam ako v zásade pozitívny signál, bridí sami za niečo chváliť politickú SROčku typu Sloboda a Solidarita, respektíve Saska. Ale... Ja strašne nemám rád toto Saska. Sorry, tam ti musím skočiť do reči. To, to si vybav s politickým marketérom strany Nie som mnou. Nemusím. Tá strana sa volá Sloboda a Solidarita, jej skratka je SAS. Bodka. Je marketingový názov je Saska, keď chcú mať Sasku, nech majú Sasku, ako to, to, ja som zase v tomto úplný demokrat, vyznávam, že absolútnu slobodu toho, ako sa chce politická strana sama nazývať a budovať si ako keby logo. Keď chcú byť Saska, nech sú, nech sú Saška, Saska, Šaška. Bude sa s tým dať krásne hrať na memečkách a takto. Je, je, to naozaj, majú skvelého politického marketéra, ktorého práve Andrej Babiš zistil, že už ho nepotrebuje, tak si ho vyťahli z odpadkového koša a dúfajú, že im vyhrá voľby. Ale vráťme sa teda k tým dvom vyzývateľom, že bol, bol to taký naozaj že veľmi očividný fake, že nikto to nemyslel vážne, že tí dvaja vyzývatelia by sa naozaj mohli stať novými majiteľmi e, Saska SRO, Ale ja si myslím, že zároveň tým ako keby aj tá strana vyslala nejaký politický signál, že pokúšame sa aspoň imitovať demokratickú súťaž vo vnútri v štruktúrach. Prípadne aspoň si uvedomujeme, že to vyzerá trochu blbohejke. A že do budúcna to dokonca nie je vylúčené, lebo my vieme, že Richard Sulich tam veľmi chcel Ivana Korčoka, ktorý je dosť skúsený a bystrý na to, aby mu viackrát opakovania, rázne povedal nie, nezrazil som sa s koňom, nepôjdem prevzať e, túto stranu po Richardovi Sulíkovi, ale zjavne už aj Richard Sulík sa zamýšľa nad tým, že jedného dňa by to tam mal niekomu prenechať a že treba vytvoriť nejaký mechanizmus za kým sa to udeje. Čiže týliko, na úrovni nejakých technikáli, ja toto čítam ako celkom pozitívny signál, že si to vyskúšali aspoň na nečisto, ako by vyzerali také voľby predsedu. A takto veď tam už voľby predsedu aj také naozaj istné sa konali minimálne raz. A vtedy A, Richard, Sulik ukázal, že komu patrí firma. To áno, takto vždy keď sa tam objavil človek, ktorý mal autentické ambície, tak o niekoľko mesiacov už členom SAS nebol. Napadnú mi tri také udalosti. Jedna bola ešte s Jozefom Kolárom, to, neviem, či to už je vlastne pravek pre možno mnohé diváčky a poslucháčky. To, to ešte 2000, boli mladé vtedy, no. 2012 alebo 2013 sa to dialo, potom pri Jozefovi Mihálovi po roku 2016 niekedy a, a potom samozrejme pred voľbami 2020 ten rozkol a, a s Ľubomírom Galkom a, a jeho, ako sa to volalo, demokratické jadro, tuším sa, oni nazvali. To, ten ten názov si naozaj nepamätám. No, chcel som povedať. Že... Galka samozrejme, áno, lebo to bola najvýraznejšia osobnosť. E... Na, na, kandidátke SAS všetkých čias, ak nerátame Igora Matoviča. To bola až osobitne kvalifikovaná osobnosť, respektíve stále je, on sa celkom nestratil zo scény, nechal si prihrať nejakú, prihrať nejakú funkciu od tejto vlády. Chcel som ťa týmto... Nie, že opraviť, ale teda doplniť ten kontext, že tam sa zasa nejaké voľby v skutočnosti aj naozaj Odohrali respektíve, objavili sa tam ľudia a skupiny ľudí, ktorí boli v opozícii voči predsedovi. E, ako to už potom dopadlo, to, to je iná vec, ale že teda... No, že ne... Dobrý daňový poradca odišiel od zlého účtovníka napríklad. Môžeš to aj tak nazvať, ale, ale máme strany, kde sa ani nič takéto v zásade nikdy neobjavilo. Kde nemohol byť ani len pokus nejakým spôsobom vyzvať toho predsedu. Takže v tomto smere je SAS ešte... Relatívne kultivovaná strana. Zmen, zmenilo, zmenilo, sa, to kvalitatívne v tom, že tento raz to bolo bez nejakého nepriateľstva, že predseda tú súťaž ako keby, že akceptoval aj preto, lebo ho nejak neohrozoval a pravdepodobne sa na nej sám dohodol, predpokladám. To nechcem hádať toto, lebo možno keby... Preto počkej, som sa myslíš, o tom nechcel prímiš. Myslíš, že, že pán 9 hlasov si skutočne myslel, že on ide do súťaže s Predstav, lebo natoľko odtrhnutý od reality nemôže byť nikto, že mu povie 9 kamarátov, že piťu choď do toho a ty do toho pôjdeš. Poviem ti, akým smerom sa uberali moje myšlienky. V prvom rade poviem, že, že neviem. Vlastne som to ani nezistoval, ani sa o tom e, nič nepísalo, ale chcem si predstaviť, alebo chcem si myslieť, že keby Richard Sully chcel imitovať súťaž, tak by ju imitoval o niečo zručnejšie. Nie je proste takto, hej. To sa mi zdá, že lebo ako ty sa vravíš, že, že to, tomu ťažko uveriť, to, toto nikto neberie ako súťaž. Hej? Takže potom to môžeme brať tak, že niekomu to presne niekto napadlo v krčme alebo, alebo po návrate z krčmi, keď sa ocitol v blízkosti niekam, klávesnice, niekam poslal nejaký návrh alebo myšlenku, niekto ho v tom povzbudil. Možno, že aj Richard Sulik povedal, že vieš čo, to je náhodou, že sami by, by mi to nenapadlo ale choď do toho, žiaden problém, nerozkamarátime sa preto. Viem, vidím rôzne scenáre, nevylučujem ani to, čo ty vravíš, že to bolo nejak Richardom Sulíkom zinscenované, akurát sa mi to zdá málo pravdepodobné, lebo sa mi zdá, že toto by Hádam zinscenoval lepšie, napríklad v spolupráci aj s Marekom Prchalom, keď si ho spomenul. Vieš, že on by mu v tom azda trochu pomohol. No, zatiaľ keď vidím kvalitu toho výstupu pomoci Mareka Prchala. Ja si viem predstaviť, že aj Marek Prchal to mohol práve takto vymyslieť, a že to možno nedopadlo úplne podľa jeho pôvodných predstav, že povedal, že otvorme tú súťaž, veď aj tak všetci vedia, že koho treba zvoliť a podcenil, že až do akej miery všetci vedia, že za koho. Dobre, ja sa pokúsim sa cítiť do kože niekoho, kto je v SAS, keď je to veľmi ťažké. Jasné, že by som volil Richarda Sulíka za predsedu strany, lebo je mi úplne jasné, že nech budem na akomkoľvek mieste na kandidátke, pokiaľ na nej nebude aj Richard Sulík, nikto z tej kandidátky nepôjde do parlamentu. To je možné. To je úplne logické. Hej. Takto v normálnej strane by aj nebol celkom dôvod, keď, keď by Richard Sulik tie voľby prehral, prečo by nemohol byť na kandidátke. Chápem, že, že to je trochu iný vesmír. No. Isté v štandardných politických štruktúrách určite áno, by mohol byť volebným lídrom a nemusel by byť predsedom stany. Sú rôzne formáty, rôzne Beď spôsoby odovzdávania moci v strane len tam ne, nevyšlo práve to odovzdávanie moci. To, na, na, tom sa to zlomilo, že síce Iveta Radičová bola volebná líderka, aj sa stala premiérkou, ale nikdy jej neodovzdali moc v strane. Už sme to tu rozoberali viackrát, ale predsa len teda poviem, oni ju neodovzdali aj preto, že ona si ju napríklad nevypýtala. Ale vráťme sa k SIS. Ty, ty, si na Mareka Prchala pozerám dosť príkry, tak ja budem možno o niečo veľkorysejší. Zazniali tam aj veci, ktoré majú nejaký väčší politický obsah než, než tieto úvahy o tom, že čo pán 9 hlasový, hej, že ako sa k tomu dostal, lebo nad tým sa naozaj v podstate hneď v sobotu podvečer zavrela hladina a už si na to okrem nás dvoch nikto, nikty nespomenie. Ale vystúpil tam Richard Sulík a, a povedal viacero zaujímavých vecí. Jedna z nich bola, a to hneď zarezonovalo, a, a zrejme to tiež bolo dielom Marka Prchala, že to tajomné heslo, meníme hru, má ten obsah, že oni dospeli k názoru, že chcú vyhrať voľby. Vieš, na rozdiel od minulosti, keď voľby vyhrať nechceli, asi, tak teraz už by ich vyhrať chceli a tým sa mení proste celá paradigma volebného súboja. A to, to, to na, myslím, že, že, aj slovo paradigma tam dokonca zaznelo, že to som si teraz ne, nevymyslel ja. A, a náprvu mi samozrejme dvíhalo kútiky, lebo je to také smiešné, Mňa to pripomínam slova mojho kamaráta, on keď vidí nejaké také vieš, že megalomanské nápady politikov a hoci čo, tak on to tak uh, ironicky komentuje tým, že veď samozrejme, keďže myslieť vo veľkom rovna, trvá rovnako dlho ako myslieť v malom, tak je proste zbytočné myslieť v malom, tak aj toto, že tak keď máme súťažiť o to, či mať 6,5 alebo 9%, alebo či zvíťazíme vo voľbách, tak si berieme to, že budeme hrať o to, že zvíťazíme vo voľbách. E, hovorím, je to aj smiešné, na druhú stranu má to aj nejaký e, obsah, že za jedno ty chceš artikulovať, aspoň ja to tak chápem, že preto tak povedali, že chceli artikulovať nejaký typ dôvery, a, a to jednak k sebe, dovnútra, do strany, hej, že, že neuzatvárajte sa v tom takom neurotickom strachu z toho, či prekonáme 5%, lebo to sa mi zdá, že mnohí ľudia tam majú. A na druhú stranu aj voči verejnosti. Že my máme ambíciu byť veľká strana, rozdávať karty a a skúste nám to veriť a skúste sa tak na nás pozerať lebo veľakrát tieto veci sú seba naplňajúcim proroctvom. že keď si veľa ľudí myslí o nejakej strane, že je významná a veľká, no tak ona sa neustane. A zase naopak, keď si veľa ľudí myslí niečo iné, že je to smiešná sprostosť, tak ona sa stane smiešnou sprostosťou. Je to samozrejme aj riskantná hra, lebo ty keď budeš takto povedzme sebavedome vystupovať z pozície 6 strany, tak sa ti to môže naozaj aj nevyplatiť. Uh, hovoríme teraz o marketingu, lebo ja som si myslel, že chceš spomenúť nejaké že iné veci, ktoré že politicky, ktoré vyzerajú dostaneme veľmi sa rozumné. aj k ja, dostaneme sa k, som, sa k nim, nemyslel som si, že začneš byť uh, k Prchalovi zhovievavý práve v tomto bode, ktorý mne príde, že najbizarnejší zo všetkého, lebo to je navyše taký, povedané, že jasne dobre čitateľný typ marketingu. Videl si niekedy finančných poradcov na rannej porade. Myslím, že tento typ šťastia ma doteraz obchádzal. Ja som chvíľu býval tak, že mali takú obrovskú kanceláriu cez ulicu a v lete, keď mali oni otvorené okná a ja otvorené okná, tak sa tomu nedalo vyhnúť. Každé ráno tam bolo to spoločné, že oni stáli v kruhu a spoločne kričali, že, že to dajú a sú najlepší a vyhráme a urobíme a zvíťazíme. Okej, okay, asi viem, o čom hovoríš, to je to, čo som videl v tom filme, Viktor človek víťazný hej, alebo, alebo tak. Ten som ja nevidel, ale, ale ja, ja som to mal takto, že v reálnom živote, že tí ľudia naozaj vychá... alebo, vychádzali legend... na ulicu zastavovať ľudí, že urobíme z vás boháča po tomto ránom rituáli a toto mi pripadalo, že my ideme vyhrať ako veď dobre, ale 6-percentná strana ako na, naozaj v zóne ohrozenia, keby povedali, že my ideme do parlamentu a buďte si istí, že tam budeme, tak poviem, že OK, že áno, to, to je to, že my sa musíme tváriť, že tomu sami veríme, aby tomu uveril náš volič. Ale, ale keď s týmto potenciálom povie, že ja idem vyhrať voľby, tak zo seba v podstate urobíš len vola. Si, si s tým smiešne, je to naozaj, keď si ty teraz, alebo ja keď si poviem, že nastúpime do ringu proti nejakému svetovému šampiónovi v ťažkej váhe v boxe alebo v MMA, môžeme si tu mi kričať, že my ideme vyhrať, ideme ho poraziť, ideme ho dať dole, kúpime prvú ranu a normálne z toho ringu vynesú na nosidla, že KO v prvej sekunde prvého kola. A môžeš si ty kričať, hovoriť, čo chceš a garantujem ti, že ani diváci boxu na teba nestavia peniaze. Vidíš, predsa len som tu o niečo veľkorysejší. Rozumiem všetkému, čo vravíš, ale, ale vidím tam aj nejakú nejakú nádej, že to môže byť účinné. Ono ti to pomáha napríklad v komunikácii, hej, lebo oni do nich budú tak ako do všetkých, hej, stále budú sa ich pýtať, že a budete spolupracovať s tými a s tamtými a, a viete si predstaviť, že Pellegrini bude váš premiér a podobne. Ty keď simuluješ tú muskulatúru, ktorú ešte nemáš a boh vie, či ju mať budeš, ale, ale rozprávaš, že tvoja strana vlastne má ambíciu byť len tým a inak to nemá príliš zmysel. To znamená, že ty vlastne odmietaš rozprávať o alternatívach. Ty hovoríš, že ty vyhráš voľby alebo proste budeš rozdávať karty, tak povieš, no veď pozrite sa, čo je na tom Pelegrínim zlé, keď ho vezmeme do koalície ako menšieho koaličného partnera. On dostane že zhruba určené mantinely, rezorty, tak ako sa dohodneme, Ke keď by došlo na, na takúto podrobnú debatu, čo asi nepríde, ale proste už tá atmosféra je iná. E ja rád pripomínam, že SAS v roku 2009 pripúšťala spoluprácu s HZDS, ústami konkrétne Richarda Sulíka, s tým odôvodnením, že to je vlastne už malá strana, nie je taká škodlivá ako smer. Čiže s Mečiarom si spoluprácu predstaviť viem, e z mnohých dôvodov, nie preto, že ho mám rád, alebo že si nepamätám, čo robil pred e neviem koľkými rokmi. Ale jednoducho viem to ustražiť. To isté, plus-minus hovoril Mikuláš Zurinda, tie, tiež ho nikto teraz nepodozrieval alebo ne, ne, nevykrikovali na neho, že o, vy sa idete spriahnuť s mafiou. Niekomu to prekážalo, ale v zásade sa to dalo pochopiť. Takže aj tu návidím ten priestor na tú komunikáciu. No a ešte, vidíš, zase budem veľkorysý, mne sa zdá, že oni aj popri tých slovách niečo preto aj, aj, aj robia. Ja vidím Mareka Prchala, keď sme pri marketingu a ani jeden z nás nie je úplne odborník na marketing, ja, na ale, zase, vôbec, ale, ale sledujeme marketing v politike dlhodobo a ja považujem za veľmi škodlivé to, že marketing sa tu veľmi silne presadil ako keby nad obsah politiky, že väčšina strán už dnes nemá nič iné ako marketing, že nemá reálny hodnotový a politický obsah a ja, ja vidím recyklovať tú istú chybu, že nejaký politický marketér, ne, že pri nejakom konkrétnom produkte, v nejakej konkrétnej yeah. e, aktuálnej spoločenskej a politickej situácii náhodne úspeje jednoducho tak sa zídu šťastne okolnosti, že práve tá jeho stratégia je víťazná a on ju potom sa ju snaží aplikovať do okola neustále na každého. A do okola neustále už potom naráža. My tu máme veľa politických marketerov, ktorí ako keby že majú pocit, že my sme stvorili niekoho na politickej scéne a odtedy už prehrali voľby x subjektom, ale stále oni sú žijú z toho, že kedysi, kde si niekoho stvorili. A myslím si, že Marek Prchal si ide práve po tú prvú teda už po tú druhú veľkú nákladačku, lebo prvú dostal teraz Andrejom Babišom, ale ona ešte bola taká, že tam naozaj ťažko mu možno aj vyčítať, že neboli úspešní. Teraz bez ohľadu na to, že ja by som určite nebol rád, keby bol Andrej Babiš úspešný v českých prezidentských voľbách, ale čiste technicky. Hej. Mal Babiš veľmi ťažkú pozíciu, pretože to to bolo podobné, ako keď Robert Fico nevyhral voľby. To, to nebolo, že Andrej Kiska ich vyhral, Robert Fico ich prehral. Ja si myslím, že s generálom Pavlom v Česku to bola do istej miery podobná situácia, že ani nie tak veľmi on vyhral prezidentské voľby, ako ich Andrej Babiš prehral. Teraz ide, podľa mňa, Marek po takú prvú naozajstnú nákladačku. Že, že dostane v tom ringu KO v prvom kole a, a bude prekvapene zírať, že je v inej krajine, v inej kultúre, v iných podmienkách, e, že sa tu pokúša replikovať niečo, čo túto fungovať nebude. To som zvedavý. Ako to dopadne, nedovolím si ja to takto povedať, to by sme si aj potom He, museli určiť, čo môžem by sme... sa míliť, samozrejme. Že, čo by sme považovali za tú nakladačku. Takto, keby sme chceli byť technicky presní, tak tou nakladačkou by bolo, keby SAS nevyhrala voľby, lebo veď to je deklarovaný cieľ, hej, máš proste Key Performance Indicators. To by bola férová prehrála, ak sa nedostanú do parlamentu, tak to bude KO. Chcel som sa vyjadriť k tomu, že ty si povedal, že hovoril si o tom, že, že, tu víťazí proste nejaký prázdny marketing nad obsahom a, a že Marek Prechal ide replikovať niečo. S tým druhým aj, a vlastne s obi dvomi, viem súhlasiť. Akurát v tomto prípade Dostaneme sa aj k obsahu konečne. Pri, áno, dostaneme, Lebo tu sa kone, nejaký objavuje, čo treba oceniť. tak, chcel som povedať, že SAS, že môžeš a máme k nej veľa výhrad a aj k jej obsahu môžeme mať veľa výhrad, ale, ale ona ten obsah naozaj má nejaký prináša dlhodobo v nejakej miere úspešnejší, v nejakej menej. Niekedy sú to proste ako libertariánske mantry, vintage 2004, ale napríklad v tom, ale stále ten obsah má a komunikuje a Marek Prchal pracuje s ním. Vieš, to nie je len to, že, že priniesol nejaké vizuály, ktoré sú proste nesúvisia s tým, čo SAS reprezentuje a čo je nositeľom. Mne sa zdá, že on s tým obsahom pracuje a, a chce ho nejako artikulovať. A to sa síce... Dnes... Takto, ešte na, na tom sneme priamo uh, Richard Sulík predstavil um, pána Salaja ako, ako nového vlastne šéfa zdravotníckého týmu, potom mali k tomu cestí, aj, aj ďalšiu tlačovku. Tam ušla sa priznám, ale len sa že toto bol pre mňa inak jediný zaujímavý moment toho celého snemu, snie pretože inak to bol taký, taký slovenský bizar, na ktorom sa dalo dobre zasmiať a my sme o ňom mali mudrovať e, na živo s, s Lenkou Ježovou pôvodne 40 minút a potom sa nám veľmi uľavilo, že to skrátila režia na 20 z rôznych technických dôvodov, lebo nebolo by o čom hovoriť 40 minút. Ale toto bol pre mňa veľmi zaujímavý moment. Chcel som ich e, vyložene až doslova pochváliť a to za viacero veci. Poprvé angažman pána Sala je podľa mňa nepoviem, že prejstup sezóny, lebo on doteraz aj nevystupoval ako mm, politik, ale povedzme, že, že výborný draft, lebo je to jeden z ľudí, ktorý pa, patrí k ľuďom, na, ktorí nás najlepšie rozumejú slovenskému zdravotníctvu. Prečítal som si s ním aj rozhovor, kde podľa mňa kombinoval celkom vkusne, istý typ skromnosti a seba dôvery, keď hovoril, že roky proste do tej politiky ísť nechcel napriek ponukám, lebo sa na to necítilo, že by to bol schopný správovať a manažovať, ale teraz po tých rokoch skúseností už sa nebojí sám sa prihlásiť do funkcie ministra zdravotníctva. Niekto povie, že to je bás, aj nafúkané. Mne sa tento typ prejavu sebavedomia v zásade páči, čiže pochválne by som sa vyjadril k osobe teda k angažmánu osoby pána Salaja ako takej. A potom aj to, že oni si to zdravotníctvo zobrali za jednu z dôležitých tém. Vieš, roky sa tu o tom rozprávame vždycky pred každými voľbami. Aj my, novinári, máme maslo na hlave, že na jednej strane fňukáme, že tu sa nerozpráva o konkrétnych témach a agendách a tak, ale potom aj tak najradšej máme to trepanie o, o politických sporoch a vylievaní vedier alebo politickej nejakej mechanike a technikáliám. Ale toto je naozajstný obsah. Tá téma je neviem, či úplne najdôležitejšia na Slovensku, ale je jedna z absolútne top tém. V tom rozhovore pán Salaj aj rozprával, že aké strašidelné dedičstvo tu nechalo Oľano. Síce spoločne s S.A.S. to treba povedať, ale odložme to teraz na bok. A to je dôležité toto povedať a že tá strana s týmto s touto témou a s tým kádrom ide do volieb, to je podľa mňa záslužné a uvidíme, či je aj prospešné pre nich. Ja sa pokúsim byť aj trochu konkrétnejší. To je inak vec, ktorá ma trochu aj pobavila, aj som si povedal, že zase je to politicky možno, ale práve z pohľadu toho, že ako sa buduje štandardná politi politická strana nešťastné, že pípleš si v strane tú Janku Cigánikovú dlhé roky, jej, jej buduješ ten imič odborníčky na zdravotníctvo. A potom e, príde Marek Prechála a povie, že, mm, prepáči, Janka, budeš podpredsednička, takže budeš mať ten honor, dostaneš bolestné, ale keby sme raz sedeli vo vláde, minister zdravotníctva bude nejaký pán Salaj. E, nie je veľmi dobrý signál do strany, že ty tam môžeš poctivo drieť dlhé roky a budovať si nelen imič, lebo ja si myslím, že ona pri všetkých výhradách k jej možnostiam, schopnostiam a politickým úspechom. Ona naozaj ona poctivo drela na tom, aby sa do toho zdravotníctva dostala, aby sa stala nejakou odborníčkou na zdravotníctvo. Nemyslím si, že by z nej niekedy mohla byť dobrá ministerka zdravotníctva. Môžem sa míliť, ja si to naozaj úprimne nemyslím, ale je to taký signál dovnútra do tej strany, že môžeš ty na sebe makať a drieť e, koľko chceš, ale my potom nahajrujeme človeka zvonku, lebo, lebo má lepšie CVčko a priniesol ho headhunter že v tomto smere z dlhodobej perspektívy politicky veľmi nešťastné. E, na druhú stranu, e, áno, vieme, že pán Sala je niekto, kto nikdy nebol veľmi populárny. E, on, on, on vedel tak akože celkom príkro odpovedať e, na otázky, ktoré sa mu zdali nie príliš V tomto mu inak úplne rozumiem a nemám mu to za zlé v konečnom dôsledku, keby sa raz stal ministrom zdravotníctva, nebudeme ho platiť za to, aby sme ho ľúbili. Politicky, keby existovala iná alternatíva, myslím odborná niekde na politickej scéne, by som bol vydesený, že presne ta, taká tá strana, že s vintage libertariánstvom raných 2000 rokov sa pokúša ako keby involvovať do zdravotníctva, lebo to... To nie je to, čo by som ja rád videl. Ja si myslím, že existujú určité oblasti, ktoré nemôžu byť biznis, a to je vzdelávanie, zdravotníctvo, média a ešte niektoré ďalšie, obrana. Ale áno, zároveň získali niekoho, kto minimálne počas pandémie... Bratislavskom samozprávnom kraji u Juraja Drobu, u Župana preukázal, že dokáže zmanažovať veci v zdravotníctve, takže fungujú, že majú hlavu a petu, že pacient je spokojný, že po zdravotníckej stránke to funguje úplne perfektne a za to má naozaj môj veľký obdiv, ako vtedy zmanažoval veľkokapacitné očkovacie centrum a mnoho iných vecí, veď to chcelo odvahu. Bratislavský samozprávny kraj bol prvý, ktorý začal zatvárať školy napríklad a začal obmedzovať pohyb ľudí. A nemyslím si, že to mal Juraj Droba úplne že z vlastnej hlavy. O tomto sa radil s niekým, kto rozumie zdravotníctvu. Čiže zároveň ho považujem naozaj za špičkového odborníka a asi by som sa s ním vedel hádať na mnohých zdravotníckých témach a nezhodnúť sa s ním na mnohých zdravotníckých témach, ale áno, s jeho profilom ako odborník na zdravotníctvo v SAS určite, že vynikajúci draft. Aj si viem predstaviť, že napriek nesúhlasu s mnohými koncepčnými vecami, s ktorými by asi SAS už zo svojho hodnotového nastavenia prichádzala, by som že by som s tými konkrétnymi krokmi nemusel byť úplne šťastný a zároveň si myslím, že by som s nimi vedel žiť na rozdiel od všetkého ostatného, čo okolo seba vidím, že zdravotníctvo je dnes naozaj v kolapse, len si to málo kto uvedomuje. Zhruba toto som chcel povedať, len ešte jednu poznámku k tomu, akože libertariánstvo, ja si chcem myslieť, že tento preideologizovaný, dúfam, že som to dobre povedal, pohľad je do veľkej miery u mnohých ľudí, ktorí v tom zdravotníctve pôsobili alebo, alebo blízko neho v uplynulých 15-20 rokoch, že, že to vedeli do veľkej miery prekonať, lebo videli reálne, ako to funguje, kde tie trhové princípy sú v poriadku, naopak kde sú ich limity. Takže toto to si chcem myslieť a, a čo si naozaj myslím, ja by som sa s, s pánom Salojom nevedel hádať o zdravotníctve, lebo tomu naozaj vôbec nerozumiem, som v tom stratený. No. Ale Myslím si, že takmer čokoľvek koncepčné, čo má hlavu a petu je lepšie ako ten jestvujúci bordel. Vieš, že ty môžeš mať viacej taký ten, že, že socialistickejší pohľad na zdravotníctvo alebo o niečo trhovejší, ale podľa mňa čokoľvek si vyberieš, keď to urobíš relatívne dobre a poriadne je lepšie ako tento totálny rozval, čo tu máme teraz vďaka práci Oľano. A posledná vec ešte, čo mi nápadla k tomu kongresu, čo som si všimol, lebo nápadlo mi to, keď si... Keď sa chceme Prebaču. posunúť, aby ja som len chcel toto uzavrieť, že takto hypoteticky je ten draft vynikajúci, zároveň si nemyslím, že sas Saska, že postaví ministra zdravotníctva v ďalšom volebnom cykle. To je samozrejme to, úplne, je úplne, úplne akademická debata. Len, len aby sa niekto nezačal predčasne tešiť, že máme zachránené zdravotníctvo. Ja, isté, takto, ja, ja by som ani neviem, aký kurz by som na to vypísal, ale, ale nevylúčoval by som to. to, to zase si to uh, viem predstaviť. A teda, aby som to posunul, keď si hovoril že o, o nie najlepších signáloch dovnútra strany pri tom angažmáne, tak mňa, ja som si tam všimol taký okamih. Richard Sulík síce nepredstavoval kandidátku, lebo o tom ešte bude rozhodovať nejaké stranické fórum na jeho návrh, ale teda povedal aspoň prvé štyri miesta, ktoré budú. A prvé asi nie je prekvapením, to je pán Sulík. Na druhom mieste má byť Branislav Greling, na treťom Jana Cigániková a na štvrtom Mária Kolíková, ak si to dobre pamätám. No a tamto tak v tej sále nejak zašumelo, čo my sme nepočuli dobre, ale on na to odpovedal, lebo tam asi zaznela otázka, že prečo práve takto a on vysvetloval ešte aj, že to je akože takzvaná, že ABBA, hej, že dvaja muži, dve ženy a, a tak a, a zaznali tam tie otázky, že prečo a on, že no jednoducho preto, že kampaniero povedal pod tým kampanierom mal na mysli práve Mareka Prchala, predpokladám, veď koho aj iného. A to je podľa mňa, mňa to veľmi zaujalo, lebo rozumiem tomu, že, že marketer ti pomáha s komunikáciou a zda v nejakej miere aj s obsahom a tak, ale že aby mal tento typ zásadnej ingerencie na takú dôležitú vec a, a, citlivú samozrejme v každej strane, ako je poradne na kandidátke, to si viem predstaviť, že, že to môže byť aj kto nespokojný, že príde sem nejaký odkunde z ich pohľadu, no, jednoducho človek zvonka a začne sa nám tu proste vrtať do týchto vecí, ktoré sú vo všetkých stranách predmetom No ak nie nepriateľstva, tak zápasu určite. Určite mocenského vnútrostranického zápasu. Ale ja na tomto nevidím v intenciách sásky nič abnormálne, lebo my naozaj sa o nej rozprávame ako o nejakej štandardnej politickej strany, ktorou nie je. Je to naozaj to SROčka Richarda Sulíka. A on v podstate dreftoval človeka, žoldniera, ako dobre, freelance top manažéra, ho normálne ho kúpil, s jedinou úlohou, že vyhraj mi voľby. A ten, ten človek si zrejme dal nejaké podmienky, že mm -hmm. v poriadku, ja ti ich skúsim vyhrať, ale dáš mi, ale dáš to mi to... voľnú ruku a necháš ma robiť môj job. A keďže my vieme, že Richard Culík už... Je dosť otrávený takouto každodennou politickou prácou, bez ohľadu na to, že ju vlastne nikdy poriadne nerobil, ale aj, aj, aj to málo, čo bol nutený, mu už veľmi lezie na nervy a podľa mňa on už je z toho celého unavený a preto sa to aj snažil odovzdať niekomu, kto by mu dával zmysel, ako bol Ivan Korčok. Nikto od neho tú SROčku nechcel, lebo keby toto bola štandardná SROčka, vieš, a bola by v takom stave, v akom je teraz, no keby ti ju Richard Sulik núka za symbolické euro, bol by si blázon, aby si ju kúpil, lebo vieš, že to je presne ten prípad, že ty ju prevezme, že začnú chodiť daňové kontroly a ja neviem, aké kontroly, a ty budeš ten, kto skončí v base obrazne povedané. Nemyslím si, že by tuto niekomu hrozila basa, ale krach hrozí reálne že jemu sa s tým už podľa mňa ani nechce párať, pre ňu je to veľmi komfortné, ale toto je spôsob výberu e, top manažéra, že ja ako majiteľ sa stiahnem do úze, budem chodiť na golf a na ryby a najal som si manažéra, ktorý bude riadiť tú firmu a ja som len budem užívať jej benefity. Toto je taký veľmi podnikateľský prístup k problému a jeho zamestnanci... Mu darmo budú frflať, že ale ja som tu mukloval v tvojej firme 10 rokov, dral som ako to hovado a ja si myslím, že ja mám nárok na ten pozlovom. Nie, ja som majiteľ, tento človek z voľného trhu to vie robiť lepšie ako ty. Bodka. Čiže v intenciách Sasky, toto je podľa mňa prirodzené a keď sa to niekomu v Saske nepáči, tak je s prepačením úplný hlúpak, lebo on nevedel, do akej firmy ide pracovať. Toto nejdem hodnotiť, len vravím, že ma to zaujalo. Že Všetko, tá... Keď niekto začne pracovať pre mafiu a potom po desiatich rokoch začne rozprávať o tom, že ale to bolo hrozné, lebo oni páchajú násilie a vyhrážali sa aj mne. No vieš, a čo si si myslel? Teraz možno niekoho aj nahnevám, ale keď si to povedal, nie, na, naozaj ne, nemôžem tomu odolať, keď si spomínal to, že keď niekto zistil, že, že tá mafia proste rozhoduje iným spôsobom, ako on si predstavuje. Keď som kedysi nástupil do hospodárskych novín, tak... V prvý deň, keď som tam bol, ma poslali do Trnavy, lebo Kauza bol odvolaný nejaký arcibiskup mm. Bezák. Ja som o tom, že nikdy v živote Na, nič nepočul. Napadlo to aj mne presne, keď som to začal hovoriť, že či, to, ja, ja som fakt či netušil, mafia alebo čo, církev. Ja, ja, ja som vôbec nič o tom netušil, aj dodnes o tom viem málo. Ale teda pochopil som, že to naozaj je spoločenský, akože živá udalosť a tak, a teda, že, že pánovi Bezákovi sa nepáčilo nejak, jak ho odvolali, alebo neviem, čo ja na to pozerám, že ty si že v monokratickej štruktúre, hej, že v tej štruktúre si sa dostal na nejakú funkciu a tá štruktúra ťa teraz nechce, no tak keď mám dôstojnosť, tak, tak od, zrazím opätky a ja odídem, nie? keď ma nechcú, tak ma nechcú, že kde nebudem sa tam niekde šarpať alebo tak. Takže zdalo sa mi to trochu smiešne, no a v tomto kontexte som si neodpustil tú poznámku. Predpokladám, že dostanem pár zlomyselných e-mailov. E, pravdepodobne áno, navyše ja by som bol túto voči e, cirkvi a duchovným trochu zmierlivejší, lebo tam sú naozaj ľudia... Veď ja som voči cirkvi a duchovným. Sú, sú, tam naozaj ľudia vo vnútri, ktorí úprimne, nielen úprimne veria tomu, čo robia, ale ktorí sa naozaj snažia robiť dobré veci. A potom je tu nejaký, nejaká áno, tá cirkevná hierarchia, ktorá je na Slovensku je veľmi špecifická. A ona Niekde mimo Slovenska, Polska, a potom ako čím ďalej ideš na západ, tým inak to vyzerá a, a tí ľudia sa naozaj snažia niečo robiť pre iných ľudí, že aj preto znášajú mnohé príkoria, ktoré oni vnímajú ako príkoria, ale nevedia ten systém zmeniť znútra, nie je to by v ich moci a oni potom môžu byť takto nešťastní, ale áno, v podstate, podľa mňa, aj keď si kresťan, máš na výber množstvo iných de denominácií, kde sa môžeš teda naozaj voľne realizovať vo veľa slobodnejších podmienkách a nemusel si si vybrať práve slo slovenský katolicizmus, ktorý je takýto odked je, že on, on naozaj on sa nezmenil od 15., 14., 13. A to asi trochu kriúdiš. Ja teda nie, nie som dejepisec slovenského katolicizmu, ale typoval by som, že tak ako všetko, aj slovenský a, a, katolicizmus. A, asi je... mi tiež príde zo pár pobúrených e-mailov, ale ja si teda dovolím to rieť, že špeciálne, že slovenský katolický klerus neprešiel ani osvietenstvom nikdy. Ten je naozaj skostnatený a naozaj by nás rád videl späť nech nežerem v 14. storočí, to, to by bolo také optimum pre nich. E, a z 18. určite nie sú ochotní prejsť ani z 18. do 19. storočia. To, to, to je evidentné, že to odmietajú. A áno, keď sa niekto stane súčasťou slovenskej katolíckej cirkevnej hierarchie, tak si tohto musí byť plne vedomý a v tomto smysle máš úplnú pravdu. Ja som sa vtedy tiež na to pozeral, že tak dobre, ako rozumiem, že to odvolanie nemuselo byť fér, ale vedel si, že medzi akými ľuďmi pôsobíš, kam lezieš, e čo ťa na tom prekvapuje? Ako, hral si, prehral si, ako, zbalím si Fidlátka, prehrávať treba vedieť dôstojne. No, zhruba tak nejako. Auto to bola naozaj odbočka. Myslím si, že po... Šu, sme tomu dali na, naozaj dlhý čas. Kam všade nás Saška zaviedla? De, de, šaška, Saska zaviedla. Áno, prešli sme s ňou rôzne kúty. Už zásadnú politickú udalosť tohto typu sme za uplynulý týždeň na Slovensku. bude z toho šašlik. Dobre, poďme ďalej. Poďme ďalej. Teraz si môžeš vybrať, že či chceš, a asi zvolím za teba, lebo ty by si určite viacej chcel m, takú stročnú témičku, sme mali tiež k tomu podľa tlačová konferencia, totiž ťažiskoví hráči strany za ľudí, Juraj Šeliga a Jana Žitňanská prestúpili do strany demokrati. Nerobili to náhodou práve v čase, keď sme mi to múdrovali? Vidíš, toto je napríklad možné, že nám to urobili na schvál. A zdá sa mi, že áno, že to bolo naozaj v piatok popoludní, takže ja keď som sa do štúdia vrátil za svoj pracovný stôl, tak ma tam čakala táto krásna informácia. Pustil som si celú tú tlačovku. Nebola dlhá, odporúčam, lebo Väčšinou to boli tak také polo nudné a, a zbytočné poky, ale Juraj Šeliga sa proste mm, nezaprel. Možno by sme mu tu ani, ani nemuseli dávať priestor, lebo veď, prečo toto nie je dajme, na, na, dajme. Naj, najťažšia figúra na politickej scéne. A... Počkaj, to toto si on s tebou, podľa mňa, ešte bude chcieť vyjasniť, že on nie je najťažšia politická figura na tejto scéne. Veď, veď ja aj, aj preto to spomínam, pretože on... Samozrejme, obe osoby, keď, v, keď vstupovali, nie, nie, že ide vyhrať, ale... Uh... Pán Šeliga tiež sa usiloval kombinovať skromnosť s istým typom sebavedomia, ale povedal by som, že tamto vypadlo, vypálilo oveľa, oveľa horšie ako v tom predchádzajúcom prípade, ktorý som spomenul, lebo on začal tým, že on naozaj v uplynulých dňoch a týždňoch rozmýšľal nad tým, že či teda v politike neskončí a hovorí to s najväčšou úprimnosťou, ale potom sa v ňom ozval ten hlas, ktorý mu povedal že ale niekto musí občanov Slovenskej republiky upozorniť na to, nejakí dobrí ľudia musia občanov Slovenskej republiky upozorniť na to, že Robert Fico je zlý človek a teda on na svoje stále relatívne mladé bedrá je ochotný túto váhu naložiť a previesť nás, pretože, a to pozor, on okrem svojej nespochybniteľnej odbornosti, a tu by som nespochybnil, ona asi naozaj nejaká bude, prináša do strany demokrati aj, aj iné veci, ktoré osvedčil vraj v parlamente. To je schopnosť zákulisnej politike, politiky dohadovania kompromisov a proste tie výsledky sú zreteľné. Takže ja som sa hneď neúbráňal, ja som v tomto slabý, ja vám proste živú predstavivosť, tak to na mňa zautočilo zo všetkých kútov, že som si predstavil pána Šeligu vieš v tom rúchu kardinála Rišelie, ako proste ťahá za tie nitky, alebo naopak ako suncu vysvetľuje publiku umenie vojny, alebo ako veľký o Florentian Nicolo Machiavelli na, na, na tých dvoroch ukazuje, ako sa robí mocenská a v istej miere a zdá aj cynická politika. No a zdalo sa mi to smiešne, lebo nič z toho si s Jurajom Šeligom v skutku nespájam. Ja si stále veľmi vďačne spomínam na to, ako využil ako odrazový mostík hnutie za slušné Slovensko, kde sa on tak zrazu objavil, prevzal nad tým kontrolu, potom po stretnutí s Andrejom Kiskom zrušil protesty tvrdí, že to nejak nesúviselo, ale v zápätí sa stal ako keby že druhým členom novej prezidentskej strany, e, dokonca sa stal podpredsedom teda pod Národnej rady, pardon. E, e, potom urobil nejaký prešľap, kde ocenil som, že za tento typ prešľapov sa u nás obykle neodstupuje, on to urobil, fajn že ako keby sa snažil on vnášať nejaké prvky nejakej vyššej kultúry do, do výkonu svojho mandátu, ale e, zoberme si, že čo bol, čo bol jeho politický e, úspech, som chcel povedať, ale to, to, to je absurdné slovo v spojení e, s Jurajom Šeligom, že teda, keby chcel predať e, nejaké apolitické hnutie e, výmenou za svoju politickú kariéru urobil by to presne rovnako a možno, že nechcel, ale, ale tak vyšlo, že, že nepredal, len tu tak vyzerá. Ja mám obrovský problém uveriť tomu, čo on hovorí v súvislosti s týmito vecami, ale veď dobre dôkazy nemáme, rešpektujeme prezumpciu neviny. Nie, nie je to perfidný podliak, ktorý predal hnutie, len tak šťastne vyšli okolnosti, že Andrej Kiska v ňom objavil obrovský potenciál a urobil z neho de facto dvojku vo svojej strane, alebo trojku, skôr dvojku. Fidiš, tu by sme asi mali spod, lebo ja by som nemal... Uh... No, rozhodne, dal mu šancu a yep. teraz tá, tá, tá strana dopadla tak, že z nej nezostalo nič, len Veronika Remišová, čo je naozaj, že obraz politickej biedy najúbohejšej, najtemnejšej uh, a... A Juraj Šeliga, ktorý na seba ešte zavesil Janku Žitňanskú, ktorá, toto už bude aj piata politická strana snáď. Myslím, že štvrtá. štvrtá. Môžeme si to zrekapitulovať. To bolo KDH, potom to bola Nova s Danielom Lipšicom. No, ona vlastne bola aj v tom potom Novado, nová väčšina dohoda, čo, čo spojili s tými kolárovcami. A potom bola u ľudí. Teraz bude, u teraz bude u demokratov. Takže štvrtá, piatá záleží ako to rád 4 4,5 tá strana. No, toto ťažko nazvať politickou kariérou, to je takéto, že niekto má obrovské ambície, ktoré sú nepriamo úmerné jeho výtlaku a schopnostiam a hľadá si nejakú niku na prežitie a vzali ho teda k tomu Eduardovi Hegerovi a on, on Mňa fascinuje, ako on sa tvári, ako keby on tam naozaj šiel k tým demokratom, že určovať trendy a rozdávať karty, vieš. K tomu sa ešte dostaneme, lebo dve poznámky k tomu, čo si, nápadol, čo si povedal, mi nápadli. Jedna je tá, že naozaj, ja nemám rád tú teóriu, ako, ako Andrej Kiska zhatil, zmaril protesty, ktoré neviem, čo ešte presne mali To nebolo v moci Andreja Kisku, to bolo iba v moci Ureja No, no dobre, tak že Juraj Šeliga Ale že Andrejovi Kiskovi to vtedy vyhovovalo práve tak, ako sa to udialo, to je holý fakt, pretože keby boli bývali predčasné voľby, prezidentská strana by nevznikla. Ale oni by neboli bývali, neexistoval na to žiaden poriadny dôvod. Tie protesty už mali politický výsledok, ktorý si vlastne aj Andrej Kiska želal, ktorý dopredu deklaroval. Mne sa to v skutočnosti zdalo logické, čo sa udialo. Viem, že niektorí ľudia to prežívali. Pamätám si, ako jeden zástup obca Ševreda, ktorá vtedy zo so zástavou srdca sa u mňa zastavil, že bol zrušený piatkový protest. A ja, že však to je aj už pomerne logické, lebo sa mi zdá, že vybavia. Ale nechcem sa o tomto sporiť, len tlmočím po svoj Politickým cieľom toho hnutia nebolo to, čo bolo v tom okamihu dosiahnuté. Oni chceli predčasné voľby. E, si to celkom dobre pamätám. a Hlavne, protesty sa nerušia týmto spôsobom, e, a, ako bol zrušený. Že, lebo ja som vtedy mal kopec e, žiaľ off record informácií s e-mailmi a s detailnými komunikáciami s organizátormi z rôznych regiónov a tak ďalej. Že to, to, bol naozaj výbuch vtedy, že nikto to nečakal, bolo to niečo úplne nepredvídateľné a neočakávané a šokujúce úplne pre každého v rámci toho hnutia. E, preto ja Jurajovi Šaligovi nikdy neuverím, že nebol ovplyvnený Andrejom Kiskom a Andrejovi Kiskovi toto určite neuškodilo, ja si myslím teda, že mu to pomohlo. Vtedy ten obrovský, lebo to bol proces, na ktorom sa očakávalo najviac ľudí vlastne v rade. Boli obrovské očakávania, že príde naozaj najväčšia masa. A požiadavka bola vtedy predčas, medzi inými požiadavkami boli predčasné voľby a to teda Andrejovi Kiskovi celkom určite nevyhovovalo. On už vtedy vedel, že chce ísť do, politiky, aj keď potom zistil, že v nej vlastne nechce byť. Nemám tu chronológiu presne v hlave, takže, takže nie som si... Ale ne, nemám dôvod ti, ti aj neveriť, že teda vtedy on, on už mal prijaté to rozhodnutie, ale je úplne jedno, aký by bol proces, tie predčasné voľby by proste ne, neboli, lebo aj proste z pohľadu toho, ako niektorý ústavný činiteľ, ktorý na to má akože polovičné právo vôbec o tom niečo hovoriť, Andrej Kiska, vtedy mal, bola vypetá chvíľa, ale vedel, to nebolo jeho rozhodnutie, či budú alebo nebudú predčasné voľby. Toto bolo, to je rozhodnutie väčšiny parlamentu a, a, ten sa jasne stával k tomu, že nie. Keby som zľahka zlomyselne chcel niekomu niečo pripomenúť, tak napríklad pánovi Hegerovi by som... Pán, by som mu pripomenul, že on napríklad dnes hovorí, že, že žiadať predčasné voľby je, je proste nedemokratický zločin proti štátu, s čím ja samozrejme nesúhlasím. Ale proste vtedy tá vec bola z môjho pohľadu politicky vybavená. Možno, že pán Šeliga bol ovplyvnený Andrejom Kiskom, čo môžem len kvitovať, pretože už sa proste nefutrovali v tom čase už nezmyselné požiadavky na námestiach, či, čiže ten koniec podľa mňa bol rozumný a, a úplne v poriadku. Nebol som tam, neviem, ako to bolo. Poznám niektorých ľudí, ktorí tam boli, títo vylúčujú, môžu mať oni tiež svoje vlastné záujmy, samozrejme. No, na toto sme si vymenili názor. Ešte som chcel ale Dve veci. Jednu k tej Jane Žitňanskej. Áno, veď toto sa jej bude vyčítať, že vymenila tie strany, ty vieš, že ja mám na ňu istý typ politickej slabosti za to, čo robí a akým spôsobom to robí. A nech to robila aj v mnohých stranách, ja jej pôsobenie považujem za osožné. A keď si tak zlomyselne hovoril o Jurajovi Šeligovi, že, že čo dosiahol alebo niečo také, mne napadol slovo výsledok a jeden naozaj nájdem. A rád to teraz pripomeniam lebo v tom čase, keď sa to dialo, som to tu zabudol spomenúť. Keď sa hm, hlásovalo, keď vlastne padala vláda Eduarda Hegera, už si teraz eh, nespomínam presne, ktoré to bolo hm, hlásovanie, ale tam bola taká dohoda aj, aj s Tarabovcami, že dobre, nevyjadríme nedôveru vláde Eduarda Hegera, ale voľby budú schválené 30. septembra a aj vďaka hlasom Juraja Šeligu a Jany Žitňanskej táto dohoda nebola naplnená, pretože tam už on narazil na tú svoju povestnú červenú čiaru. On ju mnohokrát prekročil, ale v tomto prípade nie. V tomto prípade sa jej držal a umožnil, že tá haraburda s názvom vláda Eduarda Hegera padla. Bola aj vyjadrená nedôvera to, ako to celé potom nakoniec dopadlo, že tie voľby aj tak budú 30. septembra, to je... To je opäť ten politický úspech. Ten teda výsledok už je slabší, tento, ale to sme vtedy ešte nemohli vedieť. Tento svoj úspech nám pripomenul aj on špeciálne povedal, komentátori, keď ho hania za jeho chyby, ktoré on si teda aj pripúšťa niektoré, takže by mali hovoriť aj o jeho úspechoch a toto presne pomenoval ako jeden zo svojich úspechov. To, to, bolo v rozhovoroch s so Zuzanou so, Kovačič so, so Hanzelovou. Som si to Aha, vidíš, ten som so nestihal si vypočuť. Vypočul a cítil teda veľkú krivdu, že ho nikdy nepochválim, ani keď sa mu podarí urobiť niečo dobré. A svojím spôsobom oprávnenie, naozaj, neviem, či som to vtedy napísal do nejakého komentára, možno áno, viem, že tu na špeciálne som si to písal do poznámok, že, že toto treba zdôrazniť v tom období v kedy polovici decembra zhruba to bolo. Nejak sme to vynechali, zabudli a vlastne mi to bolo potom aj ľúto, lebo je. rád priznám každému politikovi nejakú zásluhu, nie je ich na Slovensku mnoho, tak prečo by som toto nepriznal jemu, že pomohol pádu vlády Eduarda Hegera. A som rád, že sa k tomu aj hrdo hlási, že aspoň v tomto základným veciam rozumie. Áno, hlási sa k tomu, je to, môžeme povedať, že je to jeho politický úspech v tomto volebnom období, pri tom, že sa mu podarilo prísť teda o ten post podpredsedu Národnej rady a <coughs> podarilo sa mu vlastné červené čiary poprekračovať tam späť mnohokrát predtým. Áno, ale predsa, ale... zopakujem Lebo to, znova. To, je, to je potom trochu také ako, že áno, celý život som, ja neviem tam kradol, ale túto čokoládu som mohol ukradnúť, že ja som ju tam nechal. Vidíte, aký som dobrý. Poučil som sa. Toto je dokonca o niečo záslužnejšie, pretože je jednu som vrátil. A pretože za to, že prispel a zásadným spôsobom prispel k pádu vlády Eduarda Hegera, to by mu aj niektorí ľudia mohli vyčítať. Dokonca by mu to mohol vyčítať človek, ktorý ho teraz prijal do strany a stál tam na tlačovke. Našťastie, oni tam nie sú obdarení... Ako nejakou väčšou intelektuálnou kapacitou, aby, aby si tieto veci zrátali, že keď sa e, pán Šeliga hlási k tomu, že jednu čiaru v živote neprekročil, tak to bola práve tá čiara, e, ktorá pochovala Hegerovú vládu, za čo on sa, na, na čo on sa tak zlostí a považuje to za zločin proti demokracii, čiže by mohol pochopiť, kto je vinníkom toho zlo, zločinu proti demokracii. Ale našťastie, oni sú tohto typu intelektuálneho problému uchránený. Ja si myslím, že Eduard Heger mu to tak kresťanské odpustil a dáva mu druhú šancu e, urobiť to znova. <coughs> no, Dobre, nechcem byť úplne jedovatý a zlomyselný. Ja si myslím, že e, Juraj Šelige je presne ten typ politika, ktorý má veľmi jasne definované svoje osobné záujmy a pokiaľ ide o plnenie osobných záujmov, zatiaľ nijak zásadne nezlyhal ani sa nedá hovoriť, že by bol úplne neúspešný v plnení si svojich osobných záujmov. Všetky ostatné politické veci sú iba prostriedkom na plnenie jeho osobných záujmov. A teraz tým nehovorím, že, že mu ide o poslanecký plát alebo že chce niekde nejaký kšeft. On je jeho politikus s obrovskými ambíciami, ktoré nie sú úplne úmerné jeho reálnym schopnostiam. Jeho toto baví. To je, to je ako keby, že naozaj dostal sa do toho týmu veľmi zlý futbalista, ktorý kazí hru, ale tréner ho má rád, lebo mu, ja neviem, chodí strážiť deti a bars čo hej, že Možno si zobrali jeho dceru alebo také niečo. Vieš, kedy to boli takí tí zväzáci, ktorí vedeli, že chcú mať stranickú kariéru a boli schopní e, naozaj tvrdo pracovať na tom, aby tú politickú kariéru mali v akejkoľvek e, služobnej, súkromnej oblasti. E, je tam, e, Edward Heger ho prial na palubu a bolo by to menej bizarné, keby sa ona netvárila ako naozaj dôležitý človek. A inak to, to je presne ten marketing, že on si myslí, že keď sa bude dôležito tváriť, tak sa dôležitým aj stane, lebo ľudia mu uveria, že je dôležitý, čiže on tam kad veľmi dlho, a tak dobre, veď padali tie otázky, čo sa týka spájania s KDH, ale on tam priamo tak školil to KDH, že keď, ste, že keď núkali Eduardovi Hegerovi dvojku na kandidátke, prečo im zrazu ten Eduard Heger vadí a že otázka je, že či chcú byť 6% strana, alebo 12% strana, keď sa spoja s demokratmi. Mne to prišlo také celkom bizarné, lebo už nech si myslím o, KDH, o súčasnom KDH, v súčasnom zložení čokoľvek. Jurajša liga nie je ich liga. No, tam Dve veci sú tam zaujímavé. No, zaujímavé. Na kritizovanie, tak to poviem. Jedna je presne tá arogancia, z akou proste toto rozpráva a školí tú stranu, čo má robiť a ako tá strana má sebe pomáhať a tak ďalej. Čo, čo je skoro až také Matovičovské. Hej. Nie celkom, len Igor Matovič sa vie správať ako Igor Matovič, ale je to proste neprimerané. Tebe neprináleží proste kafrať do veci druhých strán. Veď môžeš im niečo ponúkať a tak, ale, ale školiť ich a peskovať a, a pohľavkovať. tak to, to, to je poprvé nevkusné a, a podruhé, to je tá druhá vec, čo som chcel povedať, že ono to nevedie k výsledku zvyčajne. Lebo ak ti ide o to, aby, aby sme to teda spojili a, a dosiahli nejaké percenta, tak týmto správaním sa k tomu naozaj nepribližuješ. Lebo tá strana, aj keby to nejako že chcela, alebo chcela nad tým uvažovať a hľadať cesty, tak po týchto vyjadreniach má o niečo menej dôvodov tie cesty hľadať. Určite áno, ale zase rozumiem, že pokiaľ Juraj Šeliga uveril Eduardovi Hegerovi, že idú vyhrať voľby, to je už ďalší subjekt, ktorý ide vyhrať voľby, tak, tak rozhodne, že aj nepotrebujú. Už sa vlastne tva, správa ako víťaz tých volieb, že my tu budeme rozdávať karty a... Takže už vlastne ponúka nejaké... Buď sa, buď sa a s nami trafiki. budete baviť, alebo tam nebudete pri stole. No? To je pravda. Orol nechytá muchy, ako vieme. Toto už sme... To sme, to sme mu možno venovali viac priestoru, ako si rád. Ale tak keď sme zaslúži, si napísali, e... tak sme si napísali. Nebolo tých e, ťažiskových udalostí až toľko tento týždeň. My sme mu vlastne práve dodali tú vážnosť, po ktorej túži. Preto som sa aj pýtal, či vlastne chceme, e, išiel si za tým ako povestný vôľ na, na jatky. Le, lebo mali sme tu dreft storočia týždeň predtým, ktorý sme vôbec nespomenuli, ani ho nebudeme spomínať teraz neviem čo Prestup, myslíš to do aliancie ja aj tak ten sa neudial, čiže to je e, ale bol v procese diania sa bol v procese diania sa presne na tlačovke, a nespomenuli sme ho na, ne, nespomenuli a, a nespomíname ho že na na tlačov, preboha. na tlačovke pre Boha, na obyčajných ľudí vystúpil človek ktorého sme nespomenuli a, a začal presne nadávať nejakej inej strane ako by sa mala správať aby on bol jej súčasťou a ďalší aby dvaja ľudia áno. z obyčajných ľudí, ktorí plánovali byť ďalej v obyčajných ľuďoch, konkrétne predseda a možno podpredseda tej strany, nie ja som si istý predseda poslaneckého klubu, tak tí tiež nadávali tej druhej strane, že nedostatočne otvára dvere tomuto ich človeku, ktorého nebudeme menovať a ktorý tam s nimi stal. To bola... No, absurdy to na, naozaj... Aj, aj na slovenské pomery treba povedať. Je to, je to úžasný bizárik. E, a vlastne... Áno, my sme... E, Juraj Šeliga má v podstate porovnateľný politický výtlak. Dokonca je možné, že v číslach menší. Teraz myslíš s tou osobou, ktorú sme nemenovali? Tá osoba Nezvážem na seba môže sa naviazať isté radikálne, extrémistické hlasy a môže ich na seba naviazať oveľa viac, ako... Juraj Šeliga, takých tých stredokonzervatívnych. Inak to poviem, ličov. tá osoba je niečoho nositeľom politického. Ano. Podľa mňa niečoho odporného a zavrhnutého, ale, ale nositeľom. Kdežto Juraj Šeliga je len nositeľom Juraja a Šeligu. a Janky Žitňanskej. A v tomto... A, tu, tu možno, že aj Jana Žitňanská je skôr nositeľkou Juraja Šeligu. Ne, netrúfam si toto úplne rozsúdiť. Dobre dosť o nich. Dosť o nich. Ešte jeden, ani nie, že prestup, ale integráciu sme mali, pretože mnoho strán sa chce integrovať na tej demokraticko-pravicovej strane spektra, ako sa oni sami hrdo definujú. Myslím, že to bolo práve dnes, keď sa konala tlačovka hlasu a už čo skoro bývalej dobrej voľby stelesnených v osobách Petra Pellegriniho a Tomáša Druckera a teda oznámili, že to spojenie, ktoré sme tu predvídali pred niekoľkými mesiacmi, respektíve sme sa asi zhodli, že tam to bude smerovať, je fakticky dovršené a pôjdu spolu do volieb. Asi aj pán Drucker bude pomerne vysoko na kandidátke, keďže sa zrejme stane pod predsedom strany. Čo paradoxne vyzerá, že, že toto to je naozaj že máličko strán, ktoré k tej integrácii dokážu nejako prísť. No a Minule to bola SNS, ktorú sme komentovali, tá taká menšia integrácička, hej, ale, ale predsa len niečo. A, a teraz je, je tu o niečo väčšia integrácia, lebo už sa bavíme vlastne o stranách, ktoré majú preferenčne spolu niekde do 20 čo je teda nie zanedbateľná liga na, v slovenských pomeroch. E, pre mňa je to možno zaujímavé v tom, že ja si veľmi ťažko predstavujem Tomáša Drukera e, ako povedzme súčasť exekutívy, kde rozdáva karty Robert Fico a vraciame sa do náruče matičky Rusy, dezintegrujeme sa z euroatlantických štruktúr a zavádzame tu nejaký maďarský typ politického režimu. Podľa mňa toto je stále silný signál, že Peter Pellegrini má e, oveľa bližšie ku komukoľvek inému, ako k Robertovi Ficovi, e, politicky, v tomto okamihu. A mne, mne to príde, ešte aj ten Juraj liga sa voči nemu stále veľmi tvrdo vymedzuje. E, mne, mne to príde také bizárne, že všetky, jasné, Peter Pellegrini pôjde vládnu s Robertom Ficom, keď nebude možný nejaký iný výsledok pre ňoho mocenský, tak pôjde. Ale Juraj Šeliga presne v tom rozhovore tak vysvetlil, že my vieme, že Pelegrini s tým Ficom pôjde, lebo Ficom mu ponúkne premiéra a zmenia systém voľby na voľbu prezidenta v parlamente, aby, aby sa mohol stať Fico prezidentom. To takéto veci tam rozprával? Takéto veci tam rozprával. Čo veď ako... Dobre, to, to má hlavu a petu a logiku, vylúčiť sa to nedá. Museli by na to mať ústavnú väčšinu, samozrejme. Okrem iného. E, ale on sa tvári, že toto má v sebe Peter Pellegrini vnútorne určite vysporiadané. My predstavujeme, že to je Ficov parťák a prečo by sme sa my s ním teraz zahadzovali. Potom, keď my vyhráme voľby, tak e, sa s ním môžeme eventuálne o niečom baviť. E, a Tomáš Drucker bude bude zaujímavé sledovať niektorých našich kolegov, ktorí ho tak celkom ako akceptovali ako človeka z biznisu, manažéra, ktorý rozumie veciam, a ktorý je široko akceptovateľný ešte aj napriek tomu teda, že sa ako keby kontaminoval smerom, že ako budú čítať teraz jeho spájanie sa s hlasom a je to tak, pre, pre, mňa je to zábavná situácia. Zároveň si nemyslím, že Tomáš Drucker je nejaká politická ťažká váha, ktorá priniesie nejaké obrovské množstvo hlasov alebo čohokoľvek. Ťažká váha určite nie, hoci aspoň v tých prieskumoch, keď mal 2 až 3 tak akože každý... Každé percento je dobré. Každý v tejto dielik situácii, z toho, určite. ktorý príde, do hlasu bude pre nich dobrý a podľa mňa tých dielikov bude pomerne veľa, lebo dobrá voľba vlastne sa stala ešte s predstihom niečím, alebo chcela byť niečím, čím sa potom stal hlas. Hej, že v nejakej miere sociálno-demokratická alebo stredová, ale prozápadná strana, ktorá nemá nič s tou, tou tak povediac pravicou, ako v nejakom zmysle bola spojená s Robertom Ficom respektíve s so Osmerom, ale nie je ním, hej, že sa vo, voči nemu vymedzila. Toto oveľa lepšie z mnohých dôvodov urobil Peter Pellegrini, čiže z tohto hľadiska mi to spojenie dáva logiku. Oni tam prinesú aj nejaké čisté peniaze, toto je taká obľúbená téma. A nejaké odborné zázemie. A nejaké odborné zázemie, čo je podľa mňa pomerne dôležité, lebo naozaj, keď sa pozrieš na slovenskú politickú scénu, to, to, je tak kádrovo, personálne vyprahnuté, že v podstate každý, kto trochu trafí do dverí, je schopný prečítať si eh, ak nie priamo odborný, tak aspoň eh, politický text a, a porozumieť jeho objamu, eh, obsahu a, a potom sa podľa toho zariadiť. Každá takáto osoba je naozaj vítaná v tej dobrej voľbe. Ich bolo alebo je viacero, ja si myslím, že, že u Petra ho budú veľmi spokojní s tým, čo tam nádraftovali. A pokiaľ ide o to spojenie po voľbách, to, to teraz... Nemyslím si, že, že smer je najvzdiaľanejší, teda, teda, že, ako si to povedal, že nie je strany inej ako smer, ktorá by bola vzdialenejšia hlasu som to dobre interpretoval. To ja si myslím, že, že, nejaké strany, ktoré sú ešte vzdialenejšie hlasu nájdeme. republika. Napríklad extrémistov, alebo aj... aj to, to aj, som už ani nebral do úvahy. Aj, aj Oľano, napríklad. A, áno. A, Čiže predpokladám, že možno aj Eduard Heger, ktorý... To, toto je relevantná pripomienka, len ja dnes Oliano a jo, to bude, teraz len bude hate mailu, ja Oľano dnes hádžem do jedného mecha s republikou a zo so smerom. Ja v inom kontexte, ale takto z iných, z, iných dôvodov, z iných dôvodov, ale... V praktických dôsledkoch vládnuť. Praktický dôsledok, že s nimi proste nechcem vládnuť za žiadnu cenu, tak tam áno, tam, tam, tam by som to hodil do jedného mecha a, a neviem, pre, prečo by mi to niekto vyčítal. To, to, tie dôvody sú úplne zrejme. Vieš, prečo ti to budú vyčítať? Lebo um mnohé politické strany majú ako keby, že voličov a sympatizantov a potom sú politické subjekty, ktoré ťažko nazvať stranami a tie majú fanatických veriacich. To je ako keď urážaš božskú entitu ktoréhokoľvek organizovaného náboženstva to je na kameňovanie, pálenie, štvrtenie, naražanie na kôl a, a má presne túto štruktúru veriacich, že tam už zostali iba ľudia, ktorí fanaticky veria. Uznaj, že obdiv k Igorovi Matovičovi dnes nemôže mať iný dôvod ako emocionálny, tam akože rácio tam úplne absentuje. Asi áno, ale chcem si predstaviť, že Tí ľudia veď mi priznajú právo opovrhovať. Nie, nepriznajú. Rovnako ja, ja ľuďom priznám opovrhovať právo, teda právo opovrhovať ľuďmi, ktorých som napríklad volil. Sice ja som žiadnych nevzýval týmto typom viery, to je pravda, ale veď ja v plnej miere rozumiem, že, že sa každý dívame na, na politických reprezentantov inak a to, čo je pre mňa priateľné, pre, neho, pre niekoho iného je nepriateľné, veď čo je na tom. Zneváženie proroka je vždy hrdelný zločin. Uh, nie. Ty, z, z ich pohľadu určite nemáš právo kriticky pozerať na Igora Matoviča alebo na Olianu. A, a niekto iný Le to právo má? Nie, nikto, nikto, nikto. Ako oni, sú naozaj, on, oni sú to dokonalé v slovenskej politike, to jediné, nič iné tu nemá zmysel, iba toto môže spasiť Slovensko a ich životy a ktokoľvek, kto sa stáva na odpor, musí byť zničený, samozrejme, to je nepriateľ, to je zlo. Tým je definované zlo, že je proti... Áno, a Igorovi Matoviču. Je, je, je proti dobru, áno, jediné dobro na scéne je Igor Matovič. Toto je podstata politickej viery a politického náboženstva. A on nie je politik, on je naozaj, on je prorok. A vieme, že proroci nemohli byť úplne, nemohli vnímať realitu úplne tak, ako ich spoluobčania. No veď inak. By... k tomu, čo rozprávali. Tak inak by boli prorokmi všetci, čiže vlastne nikto. No, no prorok je určite odchýlka od normy, veď to uznávajú aj veriaci, že oni nie sú ako my, oni sú niečo úplne iné. Nehovoriac A... o Mesiášovi. Mesia, že už vyslovený ako keby spasiteľ. No veď práve. Preto R rôzne sa názory potom, veď na tomto sa nezhodlo židovstvo s kresťanstvom, že či tam Ježiš bol alebo nebol, že či to bol iba podvodník alebo naozaj nejaký spasiteľ. A židia povedali, že je podvodník a preto ho ukryžovali a kresťania Nie, Rímania ho ukryžovali. No. Ale tak trošku, a ak sa nemýlim... Tam... Židia od neho dali ruky no, prež, lebo bol to nejaký burič a oni s ním odmietali mať čokoľvek spoločné. A rimania povedali, že OK, tak keď je to burič, tak nákriž s ním. Ďakujem za opravu. A kresťania vravia, že aha, bol ukrižovaný, takže je mesiaš. Áno. Je to... Nie, nie, on bol ukrižovaný, ale potom vstal z hrobu a ožil t ten motív. Veď vieš, že teraz tie seriály boli veľmi e, populárne e, s tými kadejaké, so zombíkmi, že mŕtvi, ktorí chodia, žerú mozgy, ale toto bola taká veľmi pozitívna verzia, že to nebol ten zlý mŕtvy, ktorý vstal z hrobu, ale ten dobrý mŕtvy, ktorý vstal z hrobu a, a ďalej páchal dobro, ako keby. Vzkrie v si aj všetkých ostatných. U, už by som to nechal tak, lebo už, už mám strach, že, že tá spätná väzba by sa neobmedzovala aj, my len si, na my e My si to z toho robíme srandu, ale v podstate kresťanstvo malo naozaj, keď sa odosobníš od celej tej mytológie malo jeden veľmi pozitívny odkaz, keď si dobre, že v historický kontext ktorom vzniklo, že ten, ten mýtus hovorí o tom, že ľudia mohli by ste byť k sebe navzájom konečne, že, no ne, že slušne sa správať, byť k sebe dobrej, dobrý, milý, nerobiť si navzájom zle. To, to je jadro kresťanstva. A s tým ja viem veľmi dobre žiť. Že potom na, inštitucionálne, na inštitucionálnej úrovni sa to zneužíva tak ako v rúsku boj proti fašizmu na genocidu na Ukrajine, to už je úplne iná vec. Ja, ja nie som antropolog ani religionista a ešte sa už to trochu blížime k záveru, ale povedal by som, že, že tento typ normatívneho apelu aby spoločenstva mohli nejako existovať, obsahujú v podstate takmer všetky náboženstva, respektíve nejaké spoločenské doktríny, lebo, lebo tie spoločenstva, ktoré nejaký typ takejto doktríny nemali, no tak tie vlastne neprežili, lebo sa vyhubili. A, ale hovorím, toto to, to, by sme mohli nechať nejakým antropológom, ktorí by o tom mohli vedieť viacej. Nám ide teda hlavne o, po, o tých politických prorokov. No, skôr tak. Uh, a, a, tam už sme aj, tak... a ich uh, dôsledky ich činnosti no bývajú politicky že on, po, podobné vlastne že on môže mať najlepší úmysel že pasiť svoj ľud a dopadne to kryžiatskými výpravami, pálením čarodejníc. No, to, to je normálny vývoj. Aj lebo v ľud sa vzpiera, vieš niekedy Mesiášovi. No, tak, tak Taký ľud si celkom nezaslúži byť už moc ľudom. A Me treba ho vydať do rúk samotnému diablovi, hoc by sa volal aj Robert Fico. Politický Mesiáš je ten človek, ktorý zachráni tvoj život, aj keby si mal pri ňom skapať. Ďakujem. Toto by bolo pekné posledné slovo, ale ešte v stručnosti chceš pšenicu, alebo Biden, alebo oboje nestíhame? Dajme pšenicu, lebo je to zaujímavejšia lokálne, zaujímavejšia téma, horúcejšia. Veľmi stručne. Ja, ja som bol prekvapený, ako to zarezonovalo, lebo som si myslel, že, že tak ako vždy, keď sa objaví nejaký problém s potravinami, vieš, tam sa nameria nejaké prekročenie, tam tamto, tak prídu inšpektori, niečo s tým spravia a proste ide sa ďalej, lebo to sa proste stáva, že sa občas čosi kde si, ale špecificky v prípade pšenice normálne som mal pomerne výdatne naplnenú schránku, kde sa proste ľudia rozčulovali ešte špecificky e, e, vďaka tomu, že e, môj e, otec e, je z Ukrajiny, že, že moji predkovia ja sú proste, teda hej, že, že, kraj, občania krajiny, z ktorej mám e, časť predkov, tak e, vraždia a otravujú slovenských občanov. Som na ja to naozaj pozeral konsternovanie, aj niektoré, ktoré boli menej agresívne, tak, tak tiež Uh, byli na poplach a že, že to bagatelizujeme a, a neviem čo. A, a na, na počudovanie je vlastne o tejto téme ticho sa mi zdá, lebo ono ako keby aj, aj minister pôdohospodárstva Vlčan, ktorý do veľkej miery prispel k tej panike a všeli, kto sa na neho odvolával, tak zistil, že to teda dosť prestrelil, tak uh, a hovorí, že nešírme poplašné správy. On sa síce neospravedlnil, ale bral som to tak, že dobre v istej miere aj on sa ospravňuje za tie svoje poplašné správy a téma do veľkej miery zmizlo sa mi zdá. No, ale samozrejme, že si ju osedlali tí najlepší z najlepších typu Robert Fico a, a potom celá tá extremistická scéna, že Ukrajinci nás tu idú otráviť jedovatou múkou a pšenicou, na schvál kontaminom, no neviem čo im. My sme to tu riešili v tej prvej fáze, keď ešte boli informácie pomerne chaotické. Dnes vieme, že v podstate ide o to, že Európska únia prísnila normy. Tie, tie svoje zvrátené, šibnuté normy, hej, kto, čo, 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 rozpráva len tí, tá tí, tí strana? ľudia, ktorí neustále mlátia Európsku úniu po hlave, že čo si ono tu dovoluje nám predpisovať nejaké normy, tak sú zrazu posadnutí európskymi normami na kvalitu pšenice. E Isté, ja som za to, aby sme dodržiavali európske normy, lebo ma chránia, ale ne, nehovoríme o niečom, čo bolo spôsobil, že ohroziť verejné zdravie. Bolo to nejaké, že... A aj to už teraz vlastne, ja som v tom úplne zmetený, že či tam boli prekročené úplne tie potravinárske normy. No, je to ale, celé nie, a pochybné... v akom rozsahu a v akej miere. Vyzerá to celá ako búrka v šerbli. Uh, ale Samozrejme, dali zbraň do rúk extrémistom, ktorým je úplne jedno, aké sú fakty, pretože môžu vykríkovať, že Ukrajinci chceli otráviť vaše deti. Čo aj obávam sa, že budú, ale tak... Zabijú vás rožkom. Oni si v podstate vždycky niečo nájdu. To tu môžeme ľutovať len to, že naozaj aj ľudia, ktorí možno nemali zlé úmysly, tak k tomu nejakým spôsobom prispeli. Spomínaš si na potravinárskú, teda na, na cestárskú sol v polských potravinách? No, iste niečo. To, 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 veď, je vec, to sú ktorá, obľúbené kauzy, samozrejme. To je vec, ktorá fantasticky funguje a história ukáže, že či tu náhodou aj nenaletelo ne aj to slovenské ministerstvo poľnohospodárstva na, na nejakú čudnú hru, lebo to, toto, je, toto nie je jadrová fyzika, to vieš, že keď povieš ľuďom, že kvalita potravín dvojaká v Európskej únii. To je veľmi emocionálna téma. Ale práve tá cestárska sol v polských potravinách, všetko tu diskvalifikovalo polské potraviny na hrozne dlhý čas, že ľudia pozerali, odk odkiaľ sú produkty a keď boli z Polska, tak si ich nekupovali. Pritom Poliaci sú že mega veľký producent potravín v Európe a majú veľmi kvalitné potraviny, raz za čas sa stane, že ne, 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 nejaký hajzlík si povie, že si to najmä zráta na kalkulačke, že koľko peňazí ušetrí na tom, keď tam nasype tú cestárskú na miesto potravinárskej, vie, že tým nikoho nezabije a keď sa mu to neprevalí, tak na tom dobre zarobí. Veď a, tieto... a, ale devastačné následky, keď to praskne, sú že úplne šialené. Uh, toto sa dá tak krásne, ľahko zneúžiť. E, neviem si predstaviť, ako sa tomu brániť. Lebo z tohto sú ľudia nepričetní. Áno, ale veď máš viesť nejakú strategickú komunikáciu vecnú na miesto... E, no počkaj, ale Slovensko na, na... nemá strategickú komunikáciu, ako systémovú. Len si sa pýtal, že, že ako. No, tak, tak takto nejako by sa to dlhodobo malo hovoriť. že Samozrejme, nič nezatajovať, povedať pravdu, ale v celom kontekste... E, neviem, nevyvolávať paniku a podobne, veď vieš, tieto kauzy sú proste vždy, nie je to tiež tak dávno, čo, čo bola tá metanolová záležitosť v Česku, čo teda malo oveľa desivejšie rozmery aj, aj s mŕtvými. Pre mňa je toto celé zábavné, tá, tá vec, akože, že domáce potraviny, to je, to je totiž všade, kam sa pohneš. Hej, že keď ideš do Rakúska, tak tam máš to má, že echt, rakúske, neviem čo, naše. Keď ideš do Česka, nie, toto nie je žiaden špinavý import, toto sú naše české. Pri tom, že aký je v tom rozdiel, že, že, a to isté samozrejme na Slovensku a všeli kde inde, v nejakej miere, akože chcem... Ja neviem, čo mi chuti, aj mi v zásade jedno, kde to vyrobili. Uh... Isté, keď budem mať dva rovnaké produkty, ktoré budú rovnako chutiť a budú za rovnakú cenu a jeden bude zo Slovenska a druhý bude z inej krajiny, môžem si legitimne povedať, že radšej podporím domácu ekonomiku a, a kúpim ten slovenský produkt. zhruba tak, že tomuto ešte cene, viem rozumieť. Ale nebudem uprednostňovať drahšie a horšie len preto, že je zo Slovenska. Zároveň nebudem uprednostňovať drahšie a horšie len preto, lebo je to zo zahraničia. To, to sú absurdné, iracionálne rozhodnutia niektorých a mnohých ale príjmajú. Ale spomenul si, vypustil si z úslov, že strategická komunikácia. Prepačku. Ja som trochu aj bol v kontakte s ľuďmi, ktorí ju mali vytvárať. A dnes už robia niečo úplne iné, lebo po veľkom úvodnom nadšení a potom po dlhej, intenzívnej práci zistili, že to v tomto štáte naozaj, že je, je vyplitvaná energia zbytočná práca, za ktorú môžeš dostať nejakú mzdu, ale nikdy nič nevytvoríš. Čiže nemá zmysel. A tento týždeň som bol v Prahe na nejakom stretnutí s nejakými kolegami, nie z novinárskej branže, ale mal som spisovateľský klobúk na hlave, ktorí žijú vo Švedsku a oni mi hovorili o švedskej strategickej komunikácii vo vzťahu k vojne. A oni tam úplne otvorene komunikujú, že to sa môže stať a my sme na to pripravení. Tam nehovoria ľuďom, že o, nebojte sa, všetko bude dobre. Švedi dostali normálne zoznam, že aké potraviny by napríklad mali mať, že uskladnené a v akom objeme, keby sa náhodou niečo stalo. Že? Predstaviteľ švédskej cirkvi sa postaví pred kameru a povie, že tu sme kúpili pozemok na cintory, na ktorom sa dá bochovať 10 tisíc ľudí. To je praktické. Všetci sú, všetci sú na to mentálne pripravení a že... Že oni vedia, že to zvyšuje ako keby súdržnosť spoločnosti. Všetci sú na to pripravení, všetci vedia, že možno sa môže stať, že budú musieť bojovať a veria tomu štátu, že rozmýšľa nad tým, že ako budeme bojovať a čo, čo sa bude diať a každý vie, čo má robiť. Oni sú mentálne pripravení na všetko, nikto tam nepanikári, nikto, nikto nemá nejaký že permanentný strach on jednoducho veria svojej vláde, že keď sa to stane, tak to ústojí. No to musí byť strašná nuda, že v takej krajine, krajine našťastie Drobná sme toho Anekdota, anekdota mi spomínali rozhovor, vlastne tam hovorí, že Fíni sú v tomto ešte drsnejšie. To rozhovor že fínskeho ministra obrany sa pýtali nejakže hypoteticky, že aké by k tomu došlo a tak, vy si viete predstaviť, že fínska armáda že bude dobývať Petrohrad a že on úplne s kamennou tvárou to povedal nejako vtip, že bude problém dostať sa tam skôr ako Poliaci. Ja, to je pomerne zábavné. Myslím, že už sme v závere a, a musíme prejsť na dobré správy. Niekoľko ich máme nachystaných. Ty chceš prvú? Lebo ja mám... A ja mám potom takú svoju vlastnú. Ja, ja viem iba o tej jednej, že teda... Ako som ja nezistil, tak 1. mája si všetci užijú, Dúfajme, že je pek príjemný, teplý, slnečný, predĺžený víkend a sviatočný deň. E, ja budem zažívať e, isté nie, úplne nehlučné a niecelkom čisté úpravy e, vo svojom byte. Rozmýšľam, že fú, že čo mi na toto povedia Takže e, to, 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 čo je pre mňa malá pohroma, ktorú som si spôsobil ja sám, je pre vás, všetkých ostatných, dobrá správa. Ja mám teda, prajem, aby ste... Ja, Mimochodom, prečo sa Sviatok Práce neoslavuje prácou? Prečo je to voľný deň? Čo to má znamenať? Lebo všetko oslavujeme voľným dňom. Vlastne ja tak, ho oslavím tak dôstojne, ja ho oslavím dôstojne tak, ako treba. A, a samozrejme tvoj umelec, ktorý... A, a môj umelec, ktorý sa neštiti ani rameselne z ručnej práce. Skoro si mi zobral príležitosť povedať moje dobré správy, ale ja mám až dve. Jedna je, takto, nie sú pre úplne všetkých občanov, ale jedna je totiž tá, že mi jeden kamarát napísal, že v NATO hľadajú audítora a je tam vlastne voľné miesto pre adepta zo Slovenska, čiže hneď mi napadlo... My máme osobitne kvalifikovaného nie, adepta. Niekoľko osobitne kvalifikovaných adeptov. Mne ktorý... napadá hlavne jeden. Hlavne jeden, ja viem, ale... A je aj... voľný, je voľný na trhu, lebo inde boli dosť hlúpi na to, aby ho ohrdli. A už videl, ako vyzerá hľadanie auditora, to znamená, že je o jednu skúsenosť bohačí, čiže možno by sa dalo skúsiť. A druhá, to sme vlastne mali aj ako správu, a potom sme sa k tomu nedostali, že Joe Biden oznámil, že bude druhýkrát kandidovať za amerického prezidenta. To je dobrá správa pre mňa pretože ja mám stavené na to, že... Že vyhra Donald Trump. Nie, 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 že, že doslúži toto volebné obdobie do konca. Čo v podstate v preklade znamená dnes že už... Nezomrie. Že nezomrie. Že No a keď teda oznámil kandidatúru na druhé volebné obdobie, nie je to záruka, ale je to indikátor vyšetrili... toho, že sa, že sa, cíti pomerne dobre a existuje. Nie že sa cíti, že na to má podľa mňa aj doklad, lebo Možno... ja si myslím, že aj v tej demokratickej strane sa mu povedali, že dobre, ale popros nejakého doktora, aby ti povedal, že môžeš, že ešte, že ešte budeš vládať. Ale globálne je to zlá správa, pretože Donald Trump sa chystá tie voľby vyhrať a toto značne zvyšuje jeho šance. Vieš čo, to rozoberieme na budúce, ja sa na toto necítim a už vôbec nie tak, takto e, rýchlo zareagovať, takže zatiaľ mi zostane sa len rozlúčiť, alebo môžeš ty. Už tak teda dúfajme, že aj ten štvordňový e, skrátený pracovný týždeň nenávidím tieto skrátené pracovné týždne, vygeneruje dosť materiálu na ďalšie piatkové depreso a budeme ho tu teda na budúci piatok s Petrom opäť miešať. Teším sa na vás, dovidenia, do počutia. Ja tiež budem dovtedy, ako na ihlách. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.